Maj oslavujeme deň matiek a možno málo kto vie, že v júni sa oslavuje deň otcov. Oslavujete u vás doma deň otcov? No, neviem. Asi nie. A čo si myslíte, mal by sa oslavovať, že si aj tí otcovia zaslúžia pozornosť, viac aj, ako aj tie mami rovnako teda? No keď otec poriadny, nie ako ja, tak hej. A ako budete oslavovať deň otcov? Predstavte si, že teraz nejak buď 15. alebo 18. júna, už neviem celkom presne, bude deň otcov. Chystáte sa ho nejako oslaviť? Neviem, ak si deti len na spomenú sérii, tak hej, možno na nejakú kávu spoločnú alebo niečím takým, neviem, nemám šajnu. Aký by vám nejaký darček kúpili alebo tak? Wow, no. V máji sa oslavoval deň matiek, v júni možno niektorí ani netušia, oslavujeme deň otcov. Oslavujete vo vašej rodine deň otcov? No už, každá zamienka je dobrá. Martin. A bolo by dobre, keby teda oslavovali aj deň otcov, že vy by ste dostali nejaký darček, nejaké milé potešenie? Bolo by dobre. Bolo by dobre, keby sa oslavovalo. A neoslavujete? Ja neviem, asi hej, s väčšinou. Tak to musíte navrhnúť, aby sa teda niečo oslavovalo. Tak to navrhnem. Budete nad tým uvažovať? Áno, budem. Poznáte tento sviatok a oslavujete ho? Vo veľkom. Áno, a ako? Povedzte, prezrate. Guláš, grilovanie. Takže vy si takto užijete ten deň otcov naplno, hej? Lebo máme dve vnúčatá, takže... A pokope sme hlavne každú chvíľu, takže to... Uznávame také sviatky. Aj MDD napokon. Jej, ako sa to prejavuje? Dostanete od svojich ratolestí nejaké darčeky? Áno, veľkú čokoládu. A vy sa takto ockovia stretnete a urobíte si gulášik. Je to taká rodinná oslava? No, tak aj áno, hej. Teda myslíte si, že je rovnako tú úctu aj maminkám, aj otcinkom? No, tak samozrejme, maminkám predovšetkým. V máji sa oslavuje deň matiek a v júni oslavujú deň otcov. Oslavujete aj vy tento sviatok, poznáte ho? Ale samozrejme, že ho poznáme, áno, poznáme ho. A oslavujete ho? Tak, oslavujeme. My vlastne, ne vlastne, sme už taká staršia generácia, takže ani moc nie. Jedine, hádom, keď dievčatá prídu, alebo že zatelefonujú, tak otcovi poblahoželajú a to je všetko. No tak to je pekné, to je skvelé. V júni deň otcov, no neviem o tom. No, tak v júni oslavujeme deň otcov. Mal by sa teda podľa vás oslavovať? Určite áno. Tak teraz už keď viete, že deň otcov bude, treba si to len pozrieť v kalendári. Ako ho budete oslavovať? Pripravíte pre otcina nejaké prekvapenie? Nejaké sladkú tortičko, bola čo také, určite. Maj, oslavujeme deň matiek a v júni sa oslavuje deň otcov. Oslavujete aj vy deň otcov? Nie, len deň matiek. Prečo aj deň? Otkovia sa nestarajú o detičky, niektorí otkovia. Ja, takže niektorí si nezaslúžia. Nie, len mamičky. Len mamičky oslavujeme. V máji oslavujeme deň matiek a v júni je taký sviatok, že aj deň otcov. Poznáte ho, oslavujete? No, tak občas áno. A ako? No tak, no, niekde sa vybereme a tak. No. Čiže s rodinkou? Áno, s rodinkou rato... a s jedným, druhým a tak. Takže spomenú si na to, že á, veď otci, dneska je deň otcov, tak ti niečo dáme, nejaký darček. Áno, áno. A je to také pekné, že? Keď... Pekné. Aby len tie maminy neoslovovali v kuse. A my s týmto môjim vnúkom poď sem, Hajko. Poď sem. No. A my ahoj. Oslavuješ deň otcov? No, ale oslavujeme spolu však, deň tatinov. Oslavujete? Áno. A ako si spomeniete na otcina? Čo mu pripravíte? Nejaký darček? No, to je pekné. Všetko také, čo k tomu patrí. Ja. Bon. A deň matiek, všetko bude k tomu, jedno z druhých. Zaslúžia si aj maminke a otcinkovia rovnakú úctu. Áno. V máji oslavujeme deň matiek a v júni sa oslavuje deň otcov. Poznáte tento sviatok, oslavujete? Deň otcov ani veľmi nie, skôr deň detí. A prečo? Lebo som také večné dieťa. A prečo nie deň otcov? Myslíte si, že si tie otcovia nezaslúžia nejaký svoj deň? Zaslúžia si určite svoj deň, ale... Nejako sa na nich skôr zabúda, by som povedala, ale vždy už potom, keď teda vidíme, že v kalendári je ten deň otcov, tak im kúpime aj nejakú maškrtu. Skôr otcovia nemajú radi čokoládu, také ako mami, ale niečo možno, niečo vymyslíme vždy určite. Takže každý rok si spomeniete. Každý rok si spomeniem a vždy im teda aspoň podám ruku. Alebo objatie je veľmi dobré. Super. Takže rovnako aj maminky a otcinkovia si zaslúžia tú úctu. Áno, určite, určite, určite. Aj otcovia, pretože nestarajú sa v podstate, nie sú v tej domácnosti tak dlho ako tie mami, alebo tak často, by som povedala, ale oni sú v práci zase a tam nám zarábajú. Vlastne. V máji oslavujeme deň matiek a dokonca v júni je taký deň otcov. Počuli ste už o tomto sviatku a oslavujete ho?
Hej, my oslavujeme Deň otcov na MDŽ, Medzinárodný deň ženatých. Aj Medzinárodný deň žien aj ženatých. No ako takáto oslava prebieha? Čo tým chlapom pripravíte, otcinkom? Vyprožím rezeň. A to je všetko asi. No, čo chlapi majú najradšej. Hej, ako nič také, že špeciál. Takže žiadne darčeky, možno nejaké sladkosti, alebo trošku potešiť, objať. No. Môže byť.